Dobrý deň, vítajte pri sledovaní štúdia Teatry za hranicami. Tentoraz vítam Noru Fedorovú, riaditeľku cestovnej kancelárie Satur a religionistku a politologičku Katarínu Šomodiovú. Dobrý deň. S mojimi hostkami sa dnes pozrieme do Ománu, rozmanitej arabskej krajiny, ktorej brány sa pre turistov otvorili len pomerne nedávno. Povieme si o jeho krásach, ale aj o histórii a súčasnom dianí. O Ománe sa hovorí, že patrí k moderným krajinám arabského sveta. Je to tak a platí to len o súčasnosti, alebo to tak bolo vždy? Tak veľký rozdiel je vidieť za posledných 30 rokov, viac ako 30 rokov od vlády sultána Kusaba, ktorý naozaj zaviedol do krajiny veľmi veľa moderných vecí. Od toho, že vybudoval cesty, moderné nemocnice, zaviedol ženy ako rovnoprávne s mužmi a ešte aj investoval veľmi veľa do vzdelávania. Takže to je veľmi dôležitý základ pre ten Oman. A práve v porovnaní aj s niektorými inými arabskými krajinami môžeme povedať momentálne, že Oman je teda oveľa rozvinutejší aj vďaka teda peniazom, ktoré idú z ropy. O Omane sa často hovorí, že je to krajina ako z rozprávky Tisíc a jedna noc. Prečo takéto prirovnanie? Žijú si tam ako v rozprávke? To by som úplne nepovedala, ale určite Oman v porovnaní s rôznymi inými arabskými krajinami je na tom omnoho lepšie jednak ekonomicky, jednak čo do formálneho postavenia či už žien alebo rôznych náboženských, etnických a podobných menšín. Treba však dodať, že tie ekonomické reformy, ktoré prebehli v Ománe v posledných rokoch, prebehujú relatívne pomaly a máme relatívne vysokú nezamestnanosť napríklad v Ománe, máme podobne ako v iných arabských krajinách relatívne vysokú nezamestnanosť mladých, širokú vrstvu nezamestnaných mladých ľudí, takže s tou rozprávkovosťou by som išla trošku jemnejšie. Treba však určite povedať, že Oman je jedna nádherná krajina, ktorá momentálne patrí medzi tých málo arabských krajín, ktoré sa dajú bez problémov navštíviť pre západnú turistu. Ako vyzerá taký bežný život Ománčanov? Tu by sme si museli položiť otázku, kto je to bežný Ománčan, ale ono ten bežný každodenný život sa až tak veľmi neliší od nášho, hej. Bežná štandardná stredná vrstva rieši úplne presne tie isté problémy ako u nás, od väzenia detí do školy, cez zarábanie peňazí a podobne, chod domácnosti a tak ďalej. Čiže ten bežný každodenný štandard nie je úplne odlišný. Samozrejme, máme tu veľmi veľké kultúrne odlišnosti, vyplývajúce jednak z lokálnych kultúrnych tradícií, jednak napríklad z náboženstva. Týka sa to napríklad odievania, týka sa to bežného života na ulici, týka sa to bežného života v domácnosti, kde napríklad napriek bežne rozšírenej predstave o nižšom sociálnom postavení žien, práve že v tých domácnostiach tie ženy dominujú. Na uliciach, hoci napríklad v Ománe nemáme také striktné predpisy týkajúce sa odievania, ako napríklad v susednej Saudskej Arábii, predsa len sa neodporúča či už miestnym ako turistom chodiť oblečený naozaj vyzývavo, čiže nejaké naozaj krátke oblečenie alebo trička bez rukávov a podobne. Čiže tieto určité odlišnosti tam sú, ktoré je potrebné pri návšteve tejto krajiny rešpektovať. Poďme si povedať viac o tom, prečo sa Oman oplatí navštíviť. Čo ponúka turistom? Tak ja by som povedala, že to rozprávkovosť toho Ománu je práve v tom, čo tam tí turisti naozaj môžu vidieť. Okrem toho, že má teda viac ako 1700 kilometrov pobrežia, ktoré je veľmi rozmanité od toho, že vlastne na severe Ománu sú tzv. Ománske fjordy. To znamená, že naozaj krásne skalnaté pobrežie, kde sa dá chodiť na lodné výlety, a ktoré je skôr dostupné blízko z Dubaja ako z Maskatu, hlavného mesta Ománu. Potom je to vlastne druhá taká turistická oblasť, ktorá je v okolí Maskatu, kde už vlastne ten cestovný ruch sa relatívne najdlhšie rozvíjal. Od tých 80. rokov, by som povedala, tam vznikali tie prvé hotely. No a potom je to vlastne ten juh, a to je ten štát Dhofar, ktorý je vlastne ako známe letovisko Salalah, ktoré je, by som povedala, také najexotickejšie, pretože je to na pobreží Indického oceánu, naozaj s bielými krásnymi piesočnatými plážami a s takým subtropickým podnebím. Napríklad teraz v tomto období sú tam monzunové dažde, čo je absolútne netradičné na púštnu krajinu. To znamená, že tam vznikajú
zaujímavé údolia v púšti s riekami, celé sa to zazelení a vlastne keď tam v októbri začne tá sezóna pre turistov, pretože lieta sa teraz už aj z Bratislavy, aj z Viedne, tak je to zaujímavé, že vlastne púštna krajina, ktorá je obklopená palmovými stromami, či už sú to banánovníky alebo kokosové orechy, a teda veľa ovocia sa tam pestuje. A do ktorej oblasti sa teda oplatí, ak chce človek oddychovať, a kam zase, keď chce spoznávať Oman? Tak tým, že Oman zo severu na juh je viac ako 1000 kilometrov a je relatívne úzky, keď sa pozrieme na mapu, najviac toho poznávania je práve v tej oblasti okolo Maskatu, keď chceme teda vidieť aj tú históriu, pretože najstaršie mesto Nizwa je práve v okolí Maskatu, asi hodinu a pol odtiaľ vzdialené. Potom aj teda Grand Canyon, čo sú také v podstate vysoké skaly, pohoria a takisto obrovské púšte. Púšť je v podstate väčšina územia Ománu. Tá sa dá veľmi dobre navštíviť aj zo Salala, práve z toho juhu. A určite odporúčam, či už ísť na džípoch do púšte, lebo tam tie pieskové dúny, východy slnka, západy slnka sú úžasné. Ale teda aj tá noc na púšti je naozaj zážitkom. Oman má veľkú rozlohu, to sme tu už povedali, a ten počet obyvateľov je približne rovnaký ako Slovákov. Prospieva tento veľký priestor nejakému rozvoju Ománu, alebo je skôr dôvodom problémov? Obrovská časť Ománu sú či už púšte, alebo ťažko dostupné pohoria. Čiže väčšinu obyvateľstva máme koncentrovanú vo väčších mestách, väčšinou na pobreží, či už spomínaný Maskat, Salal, alebo rôzne menšie mesta medzi nimi. Čiže to rozloženie obyvateľstva je úplne iné, ako by si bežný Slovák predstavoval. Preto nemám pocit, že samotná tá rozloha by predstavovala nejakú závažnejšiu výzvu pre miestne obyvateľstvo. Jednako takto je to historicky dané a myslím, že dominantná časť obyvateľstva vôbec tú otázku nerieši. Hovoríme teda o tom, že väčšiu časť toho územia zabera púšť. Aká je tá púšť? Čo všetko tam môžeme vidieť? Je taká nehostinná, ako sa o púšťach hovorí, alebo je tam aj čo k videniu? Tak je to považované za jednu z najkrajších púští, čo sa týka farieb, aj teda rozmanitosti pieskových dún, aj to, že je tam vlastne tie skalnaté pohoria hneď v blízkosti. A čo je také netypické oproti naozaj tým okolitým krajinám, keď to aj porovnáme s púšťou v Jordánsku alebo v Egypte, tak sú to naozaj tie údolia a oázy, kde sa pestujú ďatlovníky, kde to obyvateľstvo žije naozaj z poľnohospodárstva, kde je úplne iný život, kde sa dá vo vodopádoch okúpať sa. A vidíme naozaj ten tradičný život, kde zastal čas ešte aj s tým celým poľnohospodárstvom, ako to je. Takže tá púšť v Ománe je podľa mňa jedným z najväčších zážitkov počas návštevy. O Ománe sa často hovorí aj o takom Karibiku orientu. Prečo toto prirovnanie? Tak je to určite vďaka tej tropickej klíme a vlastne tomu, že hlavná sezóna v Ománe je od toho októbra v podstate až do mája, júna, ale s tým, že vlastne celoročne to, ak tá klíma tam je veľmi príjemná. V tom južnom Salalau, ako som hovorila, sa vlastne strieda to obdobie sucha s obdobím dažďov. To znamená, že stále je tam príjemne teplo. No a určite teda aj tá klíma, ktorá teraz darí tým palmám a ďatlovníkom, robí to, že nám to naozaj prípada aj vďaka ešte tej tyrkysovej vode a bielým plážam ako Karibik, by som povedala. A je Oman výlučne islamská krajina? Oman je dominantne islamská krajina. Prakticky všetko miestne obyvateľstvo sa hlási k niektorej odnože islámu. Ale v Omane máme relatívne veľa prisťahovalcov, či už námezných robotníkov, ktorí prichádzajú na niekoľko mesiacov, alebo dlhodobo usadených prisťahovalcov z rôznych kútov sveta, ktorí sa hlásia k najrozličnejším náboženstvám od kresťanstva, napríklad až po zoroastrizmus. Preto v Omane nájdeme aj viacero rôznych kresťanských kostolov, rôznych denominácií. Nájdeme tu dva hinduistické chrámy a podobne. Čiže to miestne obyvateľstvo je relatívne tolerantné voči iným náboženstvám, napriek tomu, že si vlastné ako náboženské, tak kultúrne tradície celkom pevne drží. A je Oman bezpečná krajina? Môžu sa tam turisti bez obav pohybovať, ísť napríklad na trh a podobne? Určite áno. Treba ale vždy mať na mysli špecifika miestnej kultúry, či už napríklad čo do odievania,
či už dodržiavanie pôstu počas ramadánu, čiže nejesť na ulici, nepiť na ulici počas ramadánu. A samozrejme, treba si dávať pozor na také tie úplne bežné veci, na ktoré si človek dáva pozor aj doma. Hej, overím si, kde mám peňaženku a podobne. Ale určite nie je o nič nebezpečnejšie ako napríklad Slovensko. Ako to vyzerá na tých miestnych trhoch? Funguje tam podobne ako v iných arabských krajinách zjednávanie na cene? Určite. Všade v týchto krajinách treba zjednávať. Prvá cena nikdy nie je konečná. Vlastne, čo sa oplatí v Omane naozaj nakupovať, najmä teda na juhu, sú parfémy, potom tie miestne výrobky, ktoré sa tam vyrábajú. Či už sú to kožené výrobky, alebo rôzne náramky, šperky. A teda najcennejšou surovinou práve odtiaľ to je kadidlo, takzvaná mirha, ktorá je ako ománska považovaná za jednu z najcennejších. Dokonca v stredoveku sa za kilo mirhy dávalo kilo zlata. Taká cena bola. Vlastne to bol, Oman bol centrom tých všetkých ciest obchodných práve ovplyvnený touto mirhou. No ešte som chcela dodať k tomu Omanu, že pre tých, ktorí radi šnorchľujú alebo majú radi lodné výlety, vlastne, tak to je tiež niečo, čo Oman ponúka. Iste loďou sa pozrieť za delfínami alebo niekedy dokonca aj z hotelov vidíme, ako sa delfíny hrajú pri pobreží. Čiže je to ešte taká nedotknutá príroda s kilometrami naozaj nevybudovaných pláží, čo je momentálne už rarita. A naozaj s pekným pobrežím. No, pri cestovaní aj po Ománe treba niečo jesť a piť. Poďme sa teda pozrieť na miestne chute a vône. Aká je ománska kuchyňa? Tak ománska kuchyňa je veľmi ovplyvnená tou arabskou kuchyňou. Či už je to tým, že Ománci sú veľmi pohostinní, privítajú vás vždy tou miestnou kávou s tým kardamenovým práškom a s ďatlami. To je taký základ. No a potom veľa rýže, veľa kuracieho mesa, hovädzieho mesa, tiež rybolov je veľmi rozšírený, hlavne tým, že je, ako ste hovorili, to pobrežie je veľmi husto osídlené a veľa ľudí sa venuje tomu rybolovu. A teda veľa korenín používajú, či už je to kari alebo iné arabské koreniny, tiež ďatlové pasty rôzne, sezamové pasty, to je všetko to, čo sa mieša a na rôzne spôsoby pripravuje. Z toho všetkého, čo tu bolo povedané, vyplýva, že Oman je teda moderná krajina, ktorá dýchá akýmsi tradičným čarom arabského sveta. Do popredia tam vraj ale napríklad vystupujú beduínske tradície. Čo si pod týmto môžeme predstaviť? Tak dá sa výraz beduínske tradície je veľmi široký a hlavne aby som v prípade Omanu podotkla, že to, čo bežný turista na prvý pohľad spozná, nie sú ani tak veľmi tie beduínske tradície, kam napríklad určite patrí pohostinnosť a tá spomínaná výborná káva, ale skôr tá pobrežná tradícia námorníkov, ako ste spomínali, rybolov napríklad. Čiže ten prímorský spôsob života. Oman bol historicky posledných niekoľko storočí jedna celkom významná námorná veľmoc. Čiže napríklad je preslavený výrobou lodí, ako bojových lodí, tak rôznych civilných rybolovom. A teda práve táto prímorská tradícia je tá, na ktorú Oman prevažne buduje. Aká je ománska kultúra, taká tá tradičná? Je to tak tradičná zmes rôznych lokálnych zvykov, ktoré vychádzajú napríklad teda z tej blízkosti mora, vychádza z prírodných podmienok, vychádza z tradičnej beduínskej tradície arabského polostrova, bežných náboženských predpisov daných dominantným prúdom islámu, ktorým je ibadiovský islám a silných moderných vplyvov. Čiže taká veľmi, veľmi eklektická zmes. A ako je to s dopravou v Omane? Hovorili sme, že tá rozloha je teda veľká, keď by chcel človek na vlastnú päsť precestovať Oman. No, veľmi ľahko sa stráti v púšti. Povedala by som, že lepšie je naozaj v tomto prípade, a ja to v podstate odporúčam vo všetkých týchto arabských krajinách, si zobrať sprievodcu ako šoféra, alebo v podstate niekoho miestneho, kto to naozaj pozná. Jednak sa nedohovoríme úplne jednoducho. Jednak označenia na cestách sú neni úplne jasné pre nás a spoznávať takúto krajinu je vždy oveľa lepšie s niekým miestnym, kto to pozná, kto nám ukáže aj tie zákutia, ktoré by sme možno inak nenašli. A keď hovoríte o tých jazykoch, tak akým spôsobom sa tam dá dorozumievať? Ako angličtina je jazyk, ktorým sa určite dohovoríme.
aj tým, že tá vzdelanosť v posledných rokoch sa naozaj výrazne zlepšila, takže aj v hoteloch určite. Na trhu títo sú veľmi šikovní obchodníci v tom, aby sa veľmi rýchlo naučili základné slovička všetkých jazykov turistov, ktorí tam chodia nakupovať, takže to ide veľmi rýchlo. Ale v zásade to angličtinou asi najviac. Z vášho rozprávania je teda jasné, že Omán je moderná, bezpečná krajina s krásnou prírodou. Ja vám veľmi pekne ďakujem za príjemný rozhovor. Ďakujem. A na vás, divákov, sa teším na budúci týždeň pri ďalšom vydaní štúdia Teatri za hranicami. Dovidenia.